Na planéte nás žije 7 miliárd. Všetci sme iní. Vyzeráme inak, vyznávame rôzne náboženstvá, máme inú kultúru, odlišnú povahu a názory. No napriek všetkým rozdielom máme právo na rovnaké zaobchádzanie. Nie všetkým sa však rovnakého zaobchádzania aj dostáva, najmenej ľuďom s postihnutím. Postihnutia majú rôzne formy. Nie všetky sú viditeľné. Niektoré takmer vôbec neznižujú schopnosť zúčastňovať sa diania v spoločnosti. Ak napríklad nosíte okuliare, porucha zraku pre vás nie je obmedzením. Pre mnohých ľudí s postihnutím je však nemožné zapájať sa do každodenných aktivít. Nie všetky budovy sú sprístupnené aj pre vozíčkárov. Veľa informácií sa nedostane k nepočujúcim. Nie všetky dopravné značky sú viditeľné pre slabozrakých. Predstavte si, že vás vysadia v krajine, v ktorej nikto nehovorí vašim jazykom. Veľmi rýchlo sa začnete cítiť vylúčení, najmä ak všetci, s kým chcete hovoriť, odmietajú s vami komunikovať. Nie je to postihnutie, čo bráni ľuďom s postihnutím zapájať sa do života spoločnosti. Príčinou je sociálne prostredie, ktoré nie je stavané na začleňovanie ľudí s postihnutím. V rozvojových krajinách žije najmenej 800 miliónov ľudí s postihnutím. Často sa stretávajú s negatívnymi postojmi, akým je napríklad názor, že postihnutie je trest od Boha. Niektorí rodičia sa hanbia za to, že majú dieťa s postihnutím. Ukrývajú ich, zanedbávajú, dokonca sa o ne odmietajú starať. Od detí s postihnutím sa neočakáva, že toho v živote veľa dosiahnu. Často nemôžu chodiť do školy. Ľudia s postihnutím nemajú rovnaké možnosti, odopierajú im základné ľudské práva, sú odsúdení na život v extrémnej chudobe vo väčšej miere ako iní. V roku 2000 predstavitelia z viac ako 180 krajín definovali konkrétne ciele na zníženie chudoby. Tieto ciele nazvali miléniové rozvojové ciele a zaviazali sa, že ich splnia do roku 2015. Jedným z cieľov je prístup ku vzdelaniu pre všetky deti. Ďalším je zníženie počtu ľudí, ktorí trpia hladom a žijú v extrémnej chudobe. Na polovicu. Na dosiahnutie miléniových rozvojových cieľov je nevyhnutná inklúzia ľudí s postihnutím. Rozvojové ciele musia prinášať úžitok aj im. Prístup detí ku vzdelaniu znamená rovnaký prístup aj pre deti s postihnutím. Zníženie počtu ľudí žijúcich v extrémnej chudobe na polovicu znamená aj riešenie potrieb ľudí s postihnutím. Projekt Ukončíme vylúčenie slúži na prevenciu pred predsudkami a diskrimináciou. Bojujeme za rovnaké možnosti a práva. Pridať sa môžete aj vy.